No, hey, no, hey, no. Čaute Šuliny, tu je Šulin 1, vítam vás pri našom prvom let's play sérii Shakespeare Fidget. Šulin ma tu není, lebo je to môj taký krátky let's play z tejto hry. Ale však môžeme začať, aj keď nemáme čo na tomto účte, ale na druhom účte peniaz, hubičky, ale hádam, v budúcnosti budeme mať. Ale ja si to zatiaľ opozeráme, lebo som tu už dlho nebol. Takže čarovkot, nič. Inteligencia, nič. Tiež nič, idiotit. Inteligencia, nič. Roznosť, všetko si na to tiež nič. Ale sa to niekedy oplatí zobrať a dá to, pretože možno padol Erik. Čo môžeme? Roznosť 484. To nie. Ja, no možno bude na výdrž. Že by na výdrž mal. To skôr no nič. Ale poďme čo, 440. Vlastne tak. Výdrž, nepotrebujeme. Zás na výdrž, to není normálne. Keďže. Obratnosť, áno, obratnosť, asi niečo. Dobre. Ja to neviem zabrať. Nič mi neuličku. Nič. Dáme quest. Postavím tú uličku. Takto. Obratnosť, jo, obratnosť. Máme ešte takže nevylepšený, takže podáme obličky na ani. Ideme na podielku, podáme toto. Dobre. Však je brejnko. BAM! Ne. Nevadí. Už tiež. Gen, len. Nič, dobre. Zvojenú. Len arénku. Jo, dobre. Alú, čo máme? Ani no. Idem na E4. Takáto Z. Pošta, nič. Nebudovali. Ja to na mne, ja som vylepšený, vôbec som vylepšený, to je strašné na čo. Všetko. Máme ešte si. Máme drž. Okredelný, čo nebude treba. Ja môžem všetko minútu. Návod, to slov nepotrebujeme. Very good. Pardon. Obratnosť to nepotrebujeme. No. Padajú veci, ja to už je slabé. Toto si nechá. Aspoň niečo, keď už nič. Zdáme preč. Celé návrh, šiate to? Kurva, veď povedať na obratnosť. To je zasíla, no to zasíla, to nepotrebujem. Preč. To si je. Tieto veci si nechám. To. Keby nejako byť. Posledná hubička. No. Máš tu niečo. Vyskúšame ten boj. Ja myslím, že to tu nedá. Ale... Tak sa vám vrátim za chvíľku, keď
dokončí kvesty. Tak zatiaľ, čau. Takže som späť a tu nám tam podľa nejaká opička. Nepadová mi tam chodno. A mu podľa opička. Poďme. Poď. To nič. Som si to odlučil a asi nedali, ale na budúce ale máme. Takže zatiaľ čiste a pípem sa po ďalšom let's play, takže